Vznešený Teofil, už mnohí predo mnou sa usilovali pravdivo vykresliť život a dielo Ježiša Krista. Na základe spoľahlivých správ jeho žiakov a očitých svedkov. A ja som sa rozhodol dôkladne preskúmať, roztriediť a napísať ti všetky dostupné správy, aby si získal istotu, že to, o čom si sa dozvedel, je pravda. Začnem tým, čo sa prihodilo židovskému kňazovi Zachariášovi, ktorý žil za vlády judského kráľa Herodesa. Zachariáš bol členom Abiášovej skupiny, jednej z 24 kňazských skupín, ktorých povinnosťou bolo dva razy do roka, vždy po celý týždeň, prisluhovať pri bohoslužbách v Jeruzalemskom chráme. Jeho manželka Alžbeta pochádzala z kňazského rodu Áronovho. Obaja boli úprimne zbožní a svedomito zachovávali všetky Božie príkazy a predpisy. Boli to už starší ľudia a zostali bezdetní, lebo Alžbeta bola neplodná. Jedného dňa šiel Zachariáš do chrámu, aby tam podľa pravidiel skupiny vykonal kňazskú povinnosť. Tento raz padol los na ňo, aby vstúpil do svätyne a tam na oltári pálil kadidlo. Zatiaľ sa vonku zhromaždení ľudia modlili, ako bolo v tej hodine zvykom. Zachariáš bol práve vo svätyni, keď sa mu ukázal Pánov anjel po pravej strane oltára. Predesil sa, ale Boží posol ho upokojoval. Neboj sa, Zachariáš. Prišiel som ti oznámiť, že Boh vypočul tvoju modlitbu. Tvoja manželka Alžbeta ti porodí syna, ktorému dáte meno Ján, čo znamená, Boh je milostivý. Obom vám spôsobí nesmiernú radosť a potešenie a mnohí budú vďační za to, že sa narodil. Stane sa jedným z veľkých Božích mužov. Nedotkne sa nikdy vína ani iného opojného nápoja. Duch Svätý bude v ňom už od narodenia. Mnohých spomedzi Židov privedie naspäť k Bohu, ich skutočnému Pánovi. Duchovnou mocou a horlivosťou bude pripomínať proroka Eliáša. Zmieri otcov so synmi a spúrným otvorí oči pre pravdu. Ako kráľovský posol pripraví ľudí na príchod Božieho vládcu. Zachariáš namietol. To predsa nie je možné. Veď som už starý a ani moja žena nie je najmladšia. Anjel mu odpovedal. Ja som Gabriel, anjel, ktorý stojí pred Bohom a má ti oznámiť túto radostnú správu. No keďže si neuveril, budeš nemý, kým sa moje slová v určenom čase nenaplnia. Ľudia vonku medzi tým čakali na Zachariáša a čudovali sa, že tak dlho nejde. Keď sa konečne ukázal, nemohol prehovoriť. Posunkami im dal najavo, že mal vo svätyni videnie. Keď sa skončil týždeň jeho chrámovej služby, vrátil sa domov. Onedlho na to Alžbeta otehotnela, ale tajila to pred ľuďmi až do 5. mesiaca. Radovala sa. Boh sa nado mnou zľutoval a zbavil ma pohrdania a neúcty ľudí. Asi pol roka po Zachariášovom videní poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mestečka Nazareta k dievčaťu, ktoré sa volalo Mária. Bola snúbenicou Jozefa, ktorý pochádzal z Dávidovho kráľovského rodu.
Anjel sa jej prihovoril. Raduj sa, Mária, lebo Boh si zo všetkých žien vyvolil práve teba na veľkú úlohu. Jeho slová ju znepokojili a nechápala ich zmysel. Posol pokračoval. Neboj sa, Mária. Boh ťa chce nesmierne požehnať. Narodí sa ti syn a dáš mu meno Ježiš, čo znamená Boh vyslobodzuje. Nebude to obyčajný človek a bude sa volať syn Najvyššieho. Zasadne na Dávidov trón a bude nielen vládcom Izraela, ale založí kráľovstvo, ktoré sa nikdy neskončí. Mária namietala, ako sa mi môže narodiť dieťa? Veď nežijem s mužom. Anjel jej povedal, sám Stvoriteľ prejaví na tebe svoju moc. Duch Svätý to spôsobí. A tak tvoje dieťa bude Svätý Boží syn. Veď aj tvoja príbuzná Alžbeta, po celý život neplodná, bude mať vo svojej starobe syna. Už o 3 mesiace sa jej narodí. U Boha nie je nič nemožné. Mária na to povedala. Chcem sa celkom odovzdať Bohu. Nech sa teda stane, ako si povedal. Potom anjel odišiel. Niekoľko dní sa Mária vydala do mestečka v judských kopcoch, kde žil Zachariáš s Alžbetou. Keď k ním vstúpila a pozdravila sa, pocítila Alžbeta, ako sa jej dieťa živo pohlo. V tej chvíli Alžbetu prenikol Svätý Duch a zvolala. Mária, Boh si ťa vyvolil spomedzi všetkých žien a tvoj syn bude veľkým darom pre ľudí. Aká je to pre mňa česť, že ma navštívila matka môjho pána. Len čo som začula tvoj pozdrav, dieťatko vo mne od radosti poskočilo. Si blahoslavená, lebo si uverila Božím sľubom. On ich všetky splní. Na to sa Mária začala modliť. Velebí moja duša pána. A radujem sa v Bohu, vo svojom spasiteľovi. Mňa, bezvýznamné dievča, si všimol. Ľudia zo všetkých národov mi odteraz budú blahorečiť pre veľké veci, ktoré Boh so mnou vykonal. Je mocný a svätý a ustavične sa zľutováva nad tými, ktorí sa ho boja v ktoromkoľvek čase. Vystiera svoju mocnú ruku, aby maril plány pyšných, aby zosadzoval vládcov z trónu, pozdvihoval utláčaných, sýtil hladných dobrými vecami a bohatých prepúšťal s prázdnymi rukami. Ujíma sa svojho ľudu, Izraela, lebo slúbil našim otcom, Abrahámovi i jeho potomkom, že k ním bude na veky milosrdný. Mária ostala s Alžbetou 3 mesiace a potom sa vrátila domov.